V C-Sharpe máme 5 modifikátorov prístupu. Vidíš ich teraz vypísané na ploche. Modifikátor prístupu sa používa ako ochrana dát. Predstavme si, že máme triedu účet a v tej triede je field zostatok. Kedy chcem dovoliť upravovať tento field? Kedykoľvek? Alebo len keď vyberám peniaze z účtu? Predpokladám, že len vtedy, keď vyberám peniaze z účtu. V tom prípade musí byť field zostatok private, teda súkromný. Ak je niečo private, tak je to viditeľné len v tej danej triede. Poďme rovno na príklad. Vytvoril som si triedu účet. Teraz sme si povedali, že budeme mať nejaký field int zostatok. Prečo som ho napísal s podčiarkovníkom alebo týmto podtržkou? Je to preto, lebo ho označím ako private, je to súkromné. A keď je niečo súkromné, tá konvencia káže, že to mám dať podtržník a malé písmeno z. Takže máme vytvorený súkromný field zostatok a tento field nebude vidno zvonku. Kebyže sem dám aj static, čo bude private static int, tak by si myslel, že možno v ďalšom triede v programe by si mal k tomu prístup cez účet. Bodka, ale vidíš, že to tam nie je. Kebyže chceš napísať zostatok, skúsime, tak by to malo vyhodiť chybu. Is inaccessible due to its protection level. To vidíme v tomto druhom riadku. Účet dostatok je inaccessible, že není dostupný, lebo má nastavené tak špeciálne tie modifikátory. Takže je to úplne zbytočné, že by som sem dal static. Tomto vlastne nie, že úplne zbytočné. Úplne zbytočné je používať to mimo triedy účet, lebo je to private. Ak by to bolo public a zostatok by bol na nejaký 100 000, dajme tomu, alebo 10 000 eur. A teraz hocikto mimo triedy účet by k tomu mohol pristúpiť, že účet alebo new účet alebo nejaký účet načíta a potom dá bodka, zostatok sa rovná. A môže nás to hociakú hodnotu. To je somarina. To nechceme spraviť. Preto to chce mať private. A tým pádom potrebujeme nejakú metódu, ktorá tento zostatok bude upravovať. Napríklad výber z účtu. Takže to bude public. Nebudeme nič vraciať. Výber z účtu. Int, koľko vyberám. A čo budeme mať tu? Tu budeme mať zostatok minus koľko vyberám. A to zapíšeme do zostatku. Takže zostatok minus rovná sa koľko vyberám. To spraví čo? Urobí, že zostatok sa rovná zostatok minus koľko vyberám a toľko bude zostatok. Kebyže chcem, tu môžem dať ešte this. Teraz ideme. Cv, ja si vypíšem na konzolu. Vyberám a vyberiem, že koľko vyberám. Týmto spôsobom sme informáciu o zostatku zapúzdrili. Schovali sme túto informáciu pred vonkajším svetom. Svetom mimo triedy účet. A tento princíp sa v OOP nazýva encapsulation, zapúzdrenie. Takže vlastne teraz si aj vysvetlujeme prvý princíp OOP, čo je zapúzdrenie. Ďalším spôsobom, bežným spôsobom, ktorý budeš používať, aby si dokázal vonkajšiemu svetu zobraziť zostatok, ktorý je private, je pomocou get a set metód, ktoré sú public. Presnejšie získanie hodnoty pomocou get, že get získaj, a nastavenie hodnoty pomocou set. Nasetuj to, nastav to. V prípade zostatku nechceme nastavovať pomocou set metódy. Lebo nechcem nastavovať presne, že celú hodnotu prepíšem. Ale iba pomocou výber z účtu. Takže pri tomto by som nepoužil get a set. Ale aby sme to videli, keby tu bol nejaký iný field, alebo ja si napíšem iný field. Dáme private string banka. Dajme tomu. A teraz napíšeme get a set metódy pre banka. Ako by som to spravil? Sú to jednoduché metódy, ktoré iba na začiatku majú v názvoch set a get a potom máš názov fieldu. Takže budeme to písať tak, že to bude public. Teraz ideme robiť set. Keď robíme set, tak nič nevraciame. Takže void a dáme set banka.
A tu som mal dať veľké B. Lebo je to field. Set banka. A tu dáme string banka. A v tejto metóde nastavíme hodnotu banke. Takže banka sa rovná banka. Ja som ešte z Javy zvyknutý sem písať this, ale nebudeme to teraz robiť. Toto v podstate nie je potrebné, lebo tento field, alebo pardon, táto. Tento parameter metódy je vždy malým písmenom a field je vždy veľkým písmenom. Takže tam je ten rozdiel, takže viem, že toto je this, lebo je to veľké, hej, už patrí to tejto triede. A get ako urobíme? Takže to bude tiež public. Keď niečo get, tak niečo musím vraciať. Vraciam presne ten dátový typ, ako to je. Takže vraciame string. A máme get banka. Takže berem banku. A na vnútri parametre nebude nič. A teraz uvieme to, že return banka. A teraz som urobil get a set metódu pre banku. To znamená, že banka ako taký field je private, ale ak k tomu chcem pristupovať, tak k tomu pristúpim cez get, že zoberiem hodnotu, alebo keď chcem nastaviť hodnotu, tak dám set. Ďalšou výhodou použitia týchto dvoch metód na prístup k týmto hodnotám je, ak chceme pridať nejakú logiku, lebo toto je kód. Sem môžem pridať nejakú logiku, nejaké výpisy, niečo sem môžem napísať. Ak by som používal iba public string banka, tak nemôžem k tomu dať žiadnu inú logiku, nejaké podmienky alebo niečo podobné. Teraz ešte by som mohol napísať get metódu pre zostatok, lebo set sme si povedali, že nebudeme používať. Takže aby sme to zopakovali. Ako spravíme get metódu pre zostatok? Takže public, budeme vrácať ten dátový typ, takže int get zostatok. A vrátime return zostatok. A je to hotové. Teraz si sa naučil prvé dva modifikátory prístupu, a to teda private a public. A zároveň si sa naučil prvý OOP princíp, a to je zapúzdrenie, encapsulation. Zostatok a banka, tieto dva fieldy, si zapúzdril do triedy účet a do vonkajšieho sveta si ich potom zverejnil pomocou public, method, set a get podľa tvojej požiadavky, čo chceš spraviť. A potom mimo programu, keď chceš pristúpiť k banka, tak si napríklad vytvoríme si napríklad nový účet. Účet sa rovná. Jo. Účet. A teraz účet, set, banka, SLSP napríklad. Alebo keď to chceme pristúpiť k tomu, dáme účet.get banka. Ctrl F5, spustíme program, vytvorí nám to účet a vypíše nám banku SLSP. Takže takto sme použili get a set metódy.